teraz niečo z iného súdku. Zavri pak polu, lebo dostaneš na budku. Budeš počuť pravdu prudku, zasmej sa tomu a nemaj hlavu smútku. Takže pani doktorka, začalo to tak, nevedel som spať, musel som televízor pozerať. Čo sa trápi, povedz čo sa trápi. A čo sa trápi, povedz čo sa trápi. Pani doktorka, začalo to samo. OK, dámy a páni, pozdravujem našich moderátorov, teplých ako 10 radiátorov. Slovenský showbiznis produkuje odpad. Keď mi neveríš, asi ťa stria rochňa. Môžeš sa ísť porozprávať s Mazikovou, je otravná ako cesta z práce domov. A ďalšia hviezda, je to hviezda, Lokal TV, Tomi Popovič, nemôžu si robiť piču, tak to je gíč. A mohol by som takto pokračovať ďalej. Máme veľa hviezd tejto krajine malej. Napríklad v parlamente žijú opice, nečudujte sa, že mladí utekajú do kice. A nemôže zabudnúť dôležitú tému, na Slovensku farma hľadá ženu. Debili kričia, pozdravujem debila, ktorý to pozerá. Sledovanosť čísla, to je veľká výzva, poďme všetci pred kameru rýchlo sa vystrať. A samozrejme, že je to very nice sledovať, jak sa jebú v hoteli Paradise. Bežný Slovák za mesiac má 4 kilá, aj tak sa na Gajserovcov doma díva. Čo sa deje, ľuďom jebe, čo sa deje, ľuďom jebe, čo sa deje, ľuďom jebe, čo sa deje, ľuďom jebe. A čo ty na to? Jebem na to. A čo ty na to? Ja jebem na to. Čo sa deje, ľuďom jebe, čo sa deje, ľuďom jebe, čo sa deje, ľuďom jebe, čo sa deje, ľuďom jebe. A čo ty na to? Jebem na to. A čo ty na to? Ja jebem na to. Jediný normálny je tu Ďuro Mokrý, všetci ostatní sa už asi fokli. Na party som stretol čajku mladú, zmalovaná ako keby točila reklamu. Vyšpulené pery, pripomína ťavu, umelé cecky má väčšie ako hlavu. Toto produkuje dnešný program, vymyté mozgy je dnešný obraz. Ďaká Bohu za ľudí ako Karel Kryl, Jan Kraus, Lasica, Jaro, Filip sú real. Podaj by bolo týchto ľudí viac, nemusíme na tie celebrity